Aj dnes pokračujeme v našom miniseriáli o dekoratívnych múrikoch. Dnes to bude tzv. Kvetinový suchý múrik. No a viac nám o ňom porozpráva pani Rovna. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Rovna, prečo práve suchý kvetinový múrik? No, suchý preto, lebo ho staviame bez malty, bez mokrého stavebného procesu. Ako pojivo medzi kameňmi používame len zeminu. Poďme po poriadku. Aká by mala byť hĺbka tohto múrika? Tak musí mať vytvorený nejaký základ, ktorý nie je v pravom slova zmysle základom betónovým, ale je to také štrkové lôžko. Môže mať 20 až 30 cm hĺbku. Tento štrk ešte môžeme odvodniť nejakou drenážnou trubkou. A slúži vlastne na to, aby nám ten múrik v zime nepodmrzal a nedvíhal sa a vlastne sa nerušila jeho stabilita. Poďme ďalej. Čo kamene? Aké sú najvhodnejšie? Tak najlepšie sú opracované alebo čiastočne opracované lomové kamene alebo doskovité kamene, žula, pieskovec, prípadne nejaké iné horniny vhodného tvaru. Nevhodné sú gulaté kamene alebo rôzne veľmi nasiakavé kamene, ktoré sa po zime drolia a vlastne tam sa môže ten múrik po niekoľkých rokoch rozpadnúť. Čím vyplníme škáry? Škáry vyplníme zeminou s prímesou piesku a štrku a takisto túto zeminu sypeme aj za kamene, za suchý múrik. Kedy je vhodné zasadiť rastlinky do takéhoto múrika? Tak ideálne je, keď vysádzame rastliny do suchého múrika súčasne s jeho stavbou, pretože vtedy je to najjednoduchšie. Škáry medzi kameňmi sú pomerne úzke a rastliny s väčším balom sa tam potom ťažko vkladajú. Môže sa ten bal poškodiť a rastlina sa nemusí ujať. Treba si uvedomiť pri tom vysádzaní rastlín, že sú tam vlastne na tom múriku 3 rôzne stanovištia. Je tam koruna toho múrika, potom zvislá stena, kde sú špáry medzi kameňmi a úpätie múrika a podľa toho teda vyberáme vhodné rastliny do týchto 3 polôch. Na tú korunu múrika môžeme sadiť rôzne vankušovité rastliny, ktoré potrebujú väčší priestor, pretože tam je najviac zeminy, alebo cibuloviny, prípadne nejaké previsajúce dreviny alebo previsajúce skalničky. Do tých špár v zvislej stene sadíme hlavne rôzne ružicovité rastliny, napríklad lomy kamene, skalnice, skalničníky alebo drobnejšie vankušovité trvalky, skalničky. A do toho úpätia sadíme rastliny, ktoré majú najväčšie nároky na vlhkosť, pretože tu nás samozrejme drží najviac vlahy a musíme si dať pozor, aby sme na to úpätie nesadili vysoké rastliny, ktoré by nám ten múrik zakryli. Najvhodnejšie sú tu trsnaté skalničky. Suchý múrik môžeme tvarovať tak, že ho vedieme v nejakej priamej línii alebo môže byť zalomený, môže byť vedený v nejakej zvlnenej línii. Takisto ho môžeme skombinovať s nejakými inými prvkami záhradnej architektúry, napríklad so skalkou, buď klasickou alebo špárovou, ako je to v tomto prípade. Aj so schodami. Môžeme do ňoho zakomponovať aj schody. Veľmi efektné, keď do suchého múrika zakomponujeme nejaký vodopád alebo aj vodnú plochu.